Poďme teraz k ďalšej kategórii, ktorá je tiež samozrejme o hercoch, ale aj o tvorcoch, scenáristoch a všetkých tých, ktorí vytvárajú seriály. Seriály radi pozeráme. Ruku hore, komu sa páčia seriály. A už ideme do tejto moderácie? Výborne. Tak, ale prihlásil sa Fedor Flašík, ďakujeme. Fedor, urobíš aj mexickú vlnu sám, prosím ťa, keby si... No taký dobrý, ďakujeme. Tak dobre, no tak... Nikomu sa nechce dvíhať pazucha teraz. Tak Nie, rozumiem. Zlý systém som zvolil. Nie, zlý systém, jasné. Všetkým sa nám páčia seriály, áno. sledujeme ich. A sme veľmi radi, že aj tohto roku môžu byť mnohé ocenené. A sme veľmi radi, že odovzdávajúci je práve ten, ktorý prichádza. Cenu v kategórii Seriál roka prichádza odovzdať pán Ladislav Chudík. Ďakujem. Dobrý večer. Veľmi milé publikum inak, naozaj. Toto je Saifa. Vidíme sa na Poncho Party, koncom apríla. Jasné. Ešte vás odkrevať mikrofónu, pretože tu je vaša dnešná úloha. Vidíte, máte prvú standing ovation dnešného večera. Poďte bližšie. Pán Ladislav Chudík. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Je to milé prekvapenie. A ste tu jedinečné obecenstvo. To je nádhera. Takže ja si odpracujem svoje. V kategórii Seriál roka sú nominovaní Panelák, Profesionáli, Horúca krv, no všade aplauz, tak teraz ako? No všetkým sa všetko páči, viete. Všetkým sa všetko páči, ale teraz budete musieť... Ale musí byť jeden. Takže... Ľudia aj kričia. Dovolíte, mne to už tak rýchlo nejde. Ide vám to úplne akurát, zavládol tu pokoj na chvíľu. A tie fúziky vám veľmi, veľmi idú. Tak. Raz, dva, tri. Panelák. Ďakujem veľmi pekne, pre mňa je to obrovská emócia, hlavne z toho dôvodu, že sme, lebo Panelák nie je len o mne, Panelák je o mnohých ľuďoch, že sme túto cenu dostali práve z vašich rúk, majstre. Panelák si to veľmi váži. Ďakujeme. Dnes tak na chvíľočku zaspomínali s pánom Chudíkom, neviem, asi to mnohí neviete, ale ja som v jednej krásnej inscenácii Kraj sveta Istanbul hral pána Chudíka ako dieťa. Teda postavu, ktorú hral pán Chudík, dospelú, ja som hral ako dieťa, veľmi rád na to spomínam a som rád, že sme sa opäť takto stretli pri krásnej príležitosti. A okrem toho ešte veľa takých iných emócií tu na mňa pôsobí, lebo neviem, či ste si všimli, či to je doma vidno pri obrazovkách, tie zlaté závesy, čo tu vejú pri každom vyhlasovaní, tak za nimi sú také dievčatá,
v takých tesných kostýmoch a im zo spodu fúka studený vzduch. A vieš si predstaviť, Adela, čo sa deje, keď na teba prudko fúka studený vzduch? Zápal močových ciest. Jednak to, ale to sa až tak neprejavuje okamžite, ale niektoré telesné zmeny sa prejavujú okamžite a to som už videl 15 krát dneska večer, takže... Inak sú to Nemky, neviem, či to schladí trošku. Ani nie, ja sa nerozprávam s nimi, ja sa len dívam. Takže tých emócií je dnes večer na mňa strašne keď veľa. o nich hovoríš, tak len povieme, že sú to dámy, ktorých združenie sa volá Helmnot. Ladies, thank you very much for helping us this evening. Danke vielmals. Ja. Es ist super. Wunderschön, Ich wundervoll. möchte es zu Hause haben. Okay. Ty s týmto účesom nehovor po nemecky, lebo... Prečo, čo? S týmto tónom. Čo sa smejete? A ja raz budem emeritný pápež. Tak ja to len uzavriem teda, že ďakujem všetkým scenaristkám z môjho tímu, všetkým režisérom, hercom, celému štábu a všetkým, ktorí nám poslali hlas. Veľmi si to vážime a ďakujeme. My blahoželáme. Panelák, seriál Roka, Andy Kraus a ďakujeme aj pánovi Ladislavovi Chudíkovi. Ďakujeme veľmi pekne. Máte krásny frak, to je stančiarne však? Že to je frak stančiarne však? No veď, tak to je... Aj. To je môj taký... Je to dlhý príbeh. Dobrý príbeh, aj frak mi sluší. Veľmi. A vidíte, prišiel frak a aká nálada. No. Ale čo je dôležité, je obsah toho fraku. A to preto sa ľudia postavili. Ďakujeme veľmi pekne. Obsah fraku, pán Ladislav Chudík. Prišiel frak, aká je nálada.